Nedá sa poskytnúť jedna definícia umelej inteligencie. Pápež však konštatuje, že je potrebné sa vyvarovať mylnej predstavy, že tento druh inteligencie je rovnocenný s ľudskou inteligenciou. AI iba napodobňuje určité funkcie ľudskej inteligencie, avšak AI v rýchlosti a kapacite prekonáva človeka a to prináša hmatateľné výhody v mnohých oblastiach. Táto sila však zostáva viazaná na spracovanie údajov. AI neprežíva skúsenosti, nemá telo, nepociťuje radosť ani bolesť, nedozrieva prostredníctvom vzťahov, nevie zo skúsenosti, čo znamená láska, práca, priateľstvo ani zodpovednosť. Môže napodobniť reč, správanie, analytické schopnosti, simulovať empatiu a porozumenie. Chýba mu však vzťahová a duchovná perspektíva, prostredníctvom ktorej ľudia rastú v múdrosti. Aj keď sa tieto nástroje popisujú ako tie, čo sa učia, ich spôsob učenia sa výrazne líši od spôsobu učenia sa človeka. Nie je to učenie zo skúseností života prostredníctvom volieb, robenia chýb, odpustenia a vernosti. AI sa učí na základe štatistiky založenej na údajoch a spätnej väzbe, ktorá môže byť efektívna, ale neznamená vnútorný rast. Budeme to rozoberať viac, tak ma sleduj.